Ahoj. Ak ťa môžem niečím inšpirovať, rád ti pomôžem s otázkami alebo problémami, s ktorými sa stretávaš. Čo ťa momentálne zaujíma alebo ťa trápi? No trápi ma to, že by som chcel vedieť niečo viac o P versus NP probléme. A mohla by si mi to vysvetliť nejakým jednoduchým, ľahko pochopiteľným spôsobom? Určite. PES-NP problém je jedným z najznámejších otvorených matematických problémov. Vo veľmi jednoduchých výrazoch P je trieda problémov, kde vieme nájsť rýchle riešenia, ktoré sú ľahko overiteľné. NP je trieda problémov, kde vieme overiť riešenie rýchlo, ale nevieme ho efektívne nájsť. Otázka, či sú tieto dve triedy rovnaké alebo nie, je kľúčová. Ak sa ukáže, že P, NP, potom by sme mohli efektívne riešiť množstvo problémov, ktoré sú dnes považované za ťažké. Ak tomu dobre rozumiem, znamená to, že množina P problémov je podmnožinou NP problémov. Vieš mi povedať alebo dať nejaké príklady problémov, ktorý bol pôvodne zaradený medzi NP, ale neskôr sa našlo jeho riešenie v P? Skvelé pozorovanie. Áno, P problémy sú zahrnuté v NP problémoch. Jedným z najznámejších príkladov je problém faktorizácie čísel. Pôvodne sa myslelo, že faktorizácia čísiel je NP problém, pretože zložitosť jeho overenia je v NP. Avšak neskôr sa objavil algoritmus nazývaný RSA, ktorý dokáže faktorizovať čísla rýchlo a tým tento problém patrí do triedy P. Takto sa ukázalo, že faktorizácia čísiel nie je tak ťažkým problémom, ako sa predpokladalo.